91, 61, 91 a Jozefína 92, 60, 92. Aráňa do dotazníku uviedla dĺžku pre knihočí 2 cm a Jozefína uviedla dĺžku pre knihočí 3 cm. Aráňa má na sebe šaty od kolekcie Homo a Jozefína od kolekcie Sexuál. Aráňa má záľuby hádkovanie, vyšívanie a fajčenie cigariet. Jozefína má záľuby olizovanie zmrzliny a stávanie kolo stolných veží. Okrem toho obidve pracujú v jednom nočnom klube v Bratislave. To je jedno. Chceli sme si aj overiť znalosť anglického jazyka a tak sme do našho dotazníka uviedli kolónku sex, čo znamená pohlavie. Aráňa vedela, čo to znamená a napísala boomer. Jozefína napísala veľmi často. A ešte sme uviedli kolónku inej. Aráňa napísala, že má veľkú moc a Jozefína, že má moc veľkú. Ďakujem. Dovidenia.